koľko ten napríklad taký šachista to zarobí. Skús trochu porovnať aj Slovensko so svetom možno. A môže aj trénovať, publikovať a medzi jeho zdroje príjmu patria aj turnaje, ktoré keď vyjdú, tak to môže byť aj väčšia výhra. A šachom sa dá uživiť, ale je to pomerne náročné a vyžaduje to vysokú úroveň takého lepšieho veľmajstra, aby som povedal, s ratingom okolo 2600. Aká je taká nejaká najvyššia suma, o ktorej vie, že ju nejaký šachista vyhral? Asi najväčší turnaj sa odohral v oktobri minulého roku, kde v Las Vegas vyhral Wesley So vtedy 100 000 dolárov. Celkovo šachové turnaje nie sú až tak dobre dotované, záleží na sponzoroch, že ako kedy. No samozrejme zápasy o majstra sveta sú najviac honorované, ale v tomto dostane absolútne minimum. Počul som o tom turnaji, vlastne je to Millionaire Chess Tournament, tak sa nemýlim. Mm-hmm. A tuším sa bude konať aj tohto roku druhý ročník. Bude sa konať aj tohto roku, no tak ale na druhú stranu by som povedal, že pre prípadných záujemcov, ktorým sa to zdá toto ako veľmi, veľmi dobrá vec, treba uvedomiť, že platíte aj vklad 1000 dolárov a potom sú tam aj iné náklady. Skús nám povedať, že vlastne na ten turnaj, je to pre každého turnaj, ako sa tam dostať a vlastne ako sa tam dá uspieť na tom turnaji, keďže vlastne rozdajú tam vyše 1 000 000 dolárov, tak nepredpokladám, že to bude turnaj pre každého. No, v podstate je to turnaj pre každého, je to otvorený turnaj. Jedinou podmienkou je zaplatiť vklad, ktorý je 1000 dolárov. To je dosť veľa. Áno, a hlavná vec, ktorú si treba uvedomiť, že sú tam ratingové kategórie. Myslím, že zoradené po 200 rating bodoch, čiže takmer každý má šancu ukoriť si niečo z toho. A je to určite lákavé a ten, kto chce navštíviť Ameriku a spojiť to so šachom, tak to odporúčam. Ešte sa môžem spýtať, že kto je, možno ma napadá, kto je pre teba taký nejaký najsilnejší hráč alebo nejaký, kto ťa ťahal celé detstvo k šachu, aj proste kto bol taký ten tvoj idol v úvodzovkách šachových? Tak mojím najúbenejším hráčom vo svete je Vasilij Ivančuk, pretože sa snaží fakt tomu šachu hlboko porozumieť a strašne ho má rád, venuje tomu v podstate všetko a je taký vášnivý vlánok šachu. A tu na Slovensku mi pomohlo viacero ľudí. Môžem spomenúť ako prvého pána Novomeského, čo som spomínal v rozhovore. Potom pán Rikšlos, veľmajster Jan Markoš, momentálne slovenská jednotka a medzinárodný majster Robert Tibenský, ktorý mi dal v šachu veľmi veľa určite. Z akého aspektu alebo čím ti dal veľa? Naučil ma, ako sa na šachy pozerať, ako ich trénovať, čo je zrejme dôležité. Ako sa na šachy pozeráš? Tak to som uvádzal v tom prvom rozhovore, že akože najdôležitejšie je prepočet, potom otvorenie a tak ďalej. Ale určite treba k tomu pristupovať systematicky, aj odstraňovať svoje slabiny, aj budovať svoje silné stránky a podľa toho aj smerovať do určitých pozícií, ktoré nám vyhovujú a tak ďalej. Skús nám povedať, kto bol pre teba vlastne taký historicky najprínosnejší človek pre šach? Kto spravil pre ten šach najviac, kto mu najviac dal? Tak ja si myslím, že to bol určite Garry Kasparov, pretože on ako prvý ukázal dnešnom svetu, čo to znamená moderná príprava, čo to znamená aj fyzická príprava, ale mal na šachy úplne ideálnu povahu, takú správnu, bojovnú, agresívnu a veľmi, veľmi dobre sa dokázal prispôsobiť rôznym veciam. Aj príchodu počítačov povedzme. Aký máš názor na kontroverzného Bobbyho Fischera? Bobby Fischer venoval šachu až príliš mnoho a tým pádom v
stratil svoj kontakt s realitou, dá sa povedať zjednodušene, aj keď viem, že to je zložitá téma a má to aj rodinné pozadie, ale určite ako šachista bol geniálny a rovnako ako Kasparov bol ten prierazný útočný typ šachistu. Mm-hmm. Skúsme sa teraz preniesť cez šachy a pozrieť sa na život ako taký. Ako ťa berú vlastne ľudia ako šachistu? Ľudia ma vnímajú ako takého zadumčivého človeka asi, ktorý rozmýšľa hlboko nad vecami, nad ktorými oni možno toľko času nestrávili. A vo všeobecnosti áno, je taký pohľad na šachistov, že sú to čudáci a podobne. Ja si myslím, že tomu rozumiem a rozumiem aj pohľad u iných ľudí, ale šach je špecifický šport a vyžaduje veľké sústredenie, psychické vypätie a preto to vyzerá, že niektorí šachisti ako keby nemajú všetko pohromade, ale nie je to celkom pravda. Ako ja si v skutočnosti myslím, že väčšina šachistov sú ako bežní ľudia. A šach a rodina, ide to dokopy? Ide samozrejme, ako všetko záleží od priorít. Tak hovorí sa, že šachy sú jednoduchá hra na to naučiť pravidlá, ale byť majstrom alebo proste dokonalovať sa v šachoch trvá celý život.